Historicky prvé elektronické sčítanie obyvateľov končí v stredu 31. marca. K tomuto dátumu by sa mali sčítať všetci obyvatelia vyplnením elektronického formuláru za seba aj deti. Sčítanie obyvateľov na Slovensku úspešne napreduje, ináč tomu nie je ani v Bardejove. K dnešnému dňu v 8 hodine ráno mali sme sčítaných 80% obyvateľov mesta, s tým, že ešte 3 dní sú na to, aby občania mohli sa sčítavať sami. Takzvané asistované sčítanie sa bude realizovať po 1. apríli 2021. Avšak bude určený termín v rozsahu medzi 1.4. a 31.10. v dobe 6 týždňov pre každé mesto a každú obec osobitne podľa toho, aká bude epidemiologická situácia. Ak bude možnosť vychádzať vonku, navštevovať sa, kontaktovať ľudí, vtedy dostaneme pokyn zo štatistického úradu, že môžeme začať toto sčítanie vykonávať. 1. aprílový týždeň bude štatistický úrad a obce analyzovať výsledky dosiahnuté elektronickým samosčítaním. Asistované sčítanie by sa malo týkať výlučne obyvateľov bez internetu, seniorov či obyvateľov marginalizovaných rómskych komunít. Podľa zákona o sčítaní, ktoré je povinné, môže obec a mesto pri nesplnení si povinnosti sčítať sa udeliť sankciu vo výške od 25 do 250 eur. Samozrejme, že my chceme urobiť všetko preto, aby sme pomohli občanom, aby sčítať sa, aby sme ich vyzvali, aby asistenti, ktorí budú určení, aby mohli týmto občanom asistovať, aby sme sčítali podľa možnosti 100% obyvateľov mesta a udelenie pokuty by malo byť až to posledné, čo by sme mali riešiť. Uplynulý týždeň vo štvrtok 25. marca prebehlo na sídlisku Poštárka v Poradí tretie testovanie na ochorenie COVID-19. Otestovaných bolo 334 osôb, z toho 6 osôb bolo pozitívnych. To sú výrazne nižšie čísla ako spred týždňa alebo spred dvoch týždňov, keď sme mali 25, 26 respektíve 15 pozitívnych. Mnoho obyvateľov Poštárky je ešte v karanténe, ale v každom prípade aj tieto výsledky včerajšieho testovania svedčia o tom, že tie opatrenia, ktoré boli prijaté pred dvomi týždňami, respektíve pred týždňom, sa ukázali ako účinné a že samospráva v tomto smere postupovala prezieravo, pretože sa nám podarilo eliminovať ďalšie šírenie. Ďalšie testovanie samospráva na sídlisku Poštárka neplánuje. Naďalej však bude pretrvávať zvýšená hliadková činnosť, tak štátnej ako aj mestskej polície, ktorá bude monitorovať pohyb a dodržiavanie karanténnych opatrení. Opatrenia počas Veľkej noci sa ďalej sprísňovať nebudú. Odborníci považujú tie súčasné za dostatočné. Piatý deň po sebe mierne klesá i počet hospitalizovaných s covidom. Za sobotu sa počet znížil na 3336 v nemocniciach. Konzílium odborníkov vyzýva ľudí, aby obmedzili stretnutia, odložili šibačku. Na bohoslužbách sa zúčastnili len virtuálne, aby necestovali mimo okres. V interiéri nosili respirátor, v exteriéri rúška a športovali len individuálne. Najneskôr do 1. apríla, teda do zeleného štvrtka a začiatku prázdnin, Ústavný súd rozhodne, či je predĺženie núdzového stavu v súlade s ústavou. V uplynulých dňoch, keď si svetová verejnosť pripomínala Svetový deň poézie, uzrela svetlo sveta najnovšia zbierka básní z pera bardejovského poéta, renomovaného básnika Jána Nagajdu, Aniel bez krídel. Ján Nagajda debutoval v roku 1979 básnickou zbierkou Medzi nami. Odvtedy vydal ďalších 8 zbierok. Tou predposlednou v roku 2019 bola básnická zbierka Kým dohrá hudba. Jeho verše aj v najnovšej zbierke Aniel bez krídel sú podobne ako i v jeho celej tvorbe zárukou kvality. Veršom dominuje ľudskosť. O novej zbierke, ako vznikala, o jej posolstve i hĺbke, o tom, či poézia Jána Nagajdu inklinuje k človeku a jeho ľudskému dotváraniu, sa dozviete viac z pripravovaného rozhovoru. V čase pandémie koronavírusu sú pľúcne ventilátory pre pacientov s ťažkou formou ochorenia COVID-19 nádejou na život. V útorok 23. marca v popoludňajších hodinách nemocnica s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove dostala do daru dva pľúcne ventilátory. Situácia
na Slovensku s covidom je vážna, hlavne teda v severných oblastiach, a na základe informácií z tohto regiónu, konkrétne od pána Mihaľa, ktorý tu pracuje v nemocnici, sme sa dozvedeli, že aj tuto je nedostatok plusných ventilátorov. Veľmi si vážime túto adresnú a cielenú pomoc od Limitless Medical, a konkrétne aj od pána Maroša. Práve dodávka týchto prístrojov nám veľmi pomôže, teda hlavne našim pacientom. Takže veľmi pekne za to ďakujeme. Tento život zachraňujúci dar v hodnote takmer 40 000 eur dostala nemocnica od maďarskej spoločnosti. Našim obchodným partnerom je spoločnosť Limitless Medical, ktorého majiteľ a konateľ pán Levent Prvočí sa rozhodol, že bude darovať 8 ventilátory. Dokopy bude darovať 50 a 110 kusov daruje pre nemocnice na Slovensku. Veľmi ma teší, že ide o relatívne kvalitné pľucné ventilátory, ktoré môžu zachraňovať život. Pred rokom Bardiovská nemocnica mala iba 4 pľucné ventilácie. Doposiaľ disponuje 12 prístrojmi na umelú pľucnú ventiláciu a na high flow. Je takmer bežné, že všetky sú na 100% využité, že na oddeleniach tá situácia posledných 10 dní nie je dobrá. U nás je v podstate taká istá, ako bola v septembri a v októbri. Druhá vec, ale tí pacienti sú mladšej vekovej kategórie, dneska sú to 50-tníci, 60-tníci. Vtedy to boli 80-tníci a ďalej tí pacienti sú v ťažšom stave a vyžadujú práve takúto liečbu buď na umelej pľucnej ventilácii alebo high flow, to znamená vysokofrekvenčným kyslíkom. Nové prístroje budú umiestnené na jednotky intenzívnej starostlivosti v rámci interného covidového oddelenia a oddelenia všeobecnej úrazovej chirurgie. Výhodou tých prístrojov je, že sa dajú prepínať a môžu ísť buď na high flow ventiláciu alebo na umelú pľucnú ventiláciu. 160 ľudí zomrelo v tejto nemocnici od prvého covidového pacienta. 26,7% na úmrtnosť je celkové z počtu prijatých. Horšia je tá situácia u pacientov, ktorí sú na umelej pľucnej ventilácii, a tam tá úmrtnosť sa hýbe ku 69%. Riaditeľ nemocnice nám prezradil, že okres Bardejov zažíva tretiu vlnu pandémie. Toto už je tretia vlna pandémie COVID-19, konkrétne v našom okrese, podľa toho, ako máme informácie z regionálneho úradu verejného zdravotníctva, tak 70% vlastne všetkých COVID sú britská mutácia. Čiže je to brutálne ťažká choroba, keď niekto si myslí, že to je slabšia chrípka. Naozaj ja za svoje pôsobenie v medicíne, to je viac ako 30 rokov, som asi tak agresívnu chorobu nikdy nevidel ani nezažil.